Ale chcem vás vidieť tancovať. Tancuje sa asi takto, neviem. Zulienka. Nie som silná ani tenká, som tak akurát. Preto ťa mám rád. Lička mám ako tá ruža, potrebujem už len muža. Ak ma rada máš, za mňa sa vydáš. Jaj, Zuzka, Zuzička, krásna si ako ružička. Sladké pery hráš, keď ma boskávaš. Jaj, Zuzka, Zuzička, Dáš mi z tvojho srdiečka. niečo aj dáš, celé ti podám. Prečo sa necháš od mňa toľko prosiť? Veď ťa chcem na rukách nosiť. 14. ročník tohto podujatia Dedina ožíva si myslím, že začal veľmi pekne. Máme oživené drienčanské dvory, mali sme program aj v evanjelickom kostole, ktorý bol tento rok obohatený aj hostiami z iného evanjelického zboru z východnej časti Slovenska. A mali sme hostia folklórnu skupinu Dolina z Gemerskej Polomy, ktorí naozaj priniesli krásu v podobe horného Gemera. Tento folklór patrí aj sem, pretože sa približuje aj nárečiu, ktorý je práve v okolí Drienčan. Prebiehajú tvorivé remeselné dielne, je jarmok remesiel, kde sa prezentujú regionálni výrobcovia, ale aj z iných regiónov Slovenska. Takže ja si myslím, že ľudia sú spokojní, pretože sedia na programe, sedia v dvoroch, prechádzajú sa po obci, je tu čo pozrieť, je tu čo vidieť a hlavne je tu stretnutie ľudí, ktorí si majú čo povedať. Prišla jedna stará babarka, doca zradila, i ona mu podobačkou na stole videla, i ona mu podobačkou na stole videla. Dedina ožíva už po 14. krát. U nás v tejto dedine je to veľmi pekné podujatie, na ktoré sa vždy tešíme. Tešia sa aj veľa návštevníkov, ktorí sa tu radi stretávajú a schádzajú. Ja si myslím, že keď je to 14. krát, treba to opakovať ďalej. Je to už taká tradícia v našej obci, na ktorú sa fakt všetci tešia. Chceme už teraz premýšľať o tom, ako by sme to na budúci rok vylepšili, aby sa tí ľudia k nám vracali radi, aby sa tu cítili dobre.